Vítajte späť. No a po mojej lavici už stojí Peter Cmorík, ktorý vám zaspieva pieseň od Johna Lennona Happy Christmas. Tak keď už budeš spievať o tých Vianociach, ako sa ich chystáš prežiť? Dobrý večer. Asi tradične myslím, že s rodinou ich prežijem a veľmi sa na to teším. Konečne budeme spolu. Ďakujem. Peter Cmorík. This is Christmas, and what have you done? Another year over, and the June just begun. So this is Christmas, I hope you have fun, and even the dear ones, the old and the young. A very Merry Christmas, and a Happy New Year. Let's hope it's a good one, without any fear. So this is Christmas, weak and full strong, rich and the poor ones. The world is so large, and so happy Christmas, for black and for white, yellow and red ones. Let's stop all the fight. Very Merry Christmas, and a Happy New Year. Let's hope it's a good one, without any fear. So this is Christmas, and what have you done? Another year over, and a new one just begun. So very Merry Christmas, and a Happy New Year. Let's hope it's a good one, without any fear. Oh, let's hope it's a good one, without any fear. To bol Peter Cmorík a my teraz v tejto chvíli ideme vyhlásiť prvé miesto v kategórii Športovec roka 2010. No a cenu prichádza odovzdať kto iný ako Peter Cmorík spolu s predsedom predstavenstva spoločnosti OVB Alfinans Slovensko pánom Jaroslavom Vonkomerom. V ankete OVB Športovec roka získal, alebo získala prvé miesto Anastázia Kuzminová.
Anastasia Kuzminová, pôvodom z Ruska, nám už zabezpečila zisk titulov vicemajsterky sveta, dvojnásobnej majsterky Európy a na zimných olympijských hrách vo Vancouveri zaznamenala historický úspech, zisk zlatej a striebornej medaily. Kľúčom k úspechu bolo aj tentoraz skvelé individuálne nasadenie, no aj inovatívny prístup k tréningu. Neuveríte, ale srdce mám rozbuchané viac ako na olympiáde. Ďakujem pekne za toto ocenenie. Som rada, že veľmi vás potešila, si myslím, aj prekvapila svojimi olympijskými medailami. Ocenenie ankety roka, ankety športovca roka, to pre mňa niečo iné, niečo nové ako víťazstvo v športových podujatiach. Veľmi si to vážim. Ďakujem za podporu, ďakujem za pomoc. Sľubujem. Budem sa snažiť aj ďalej dariť vám také šťastné chvíle. Ďakujem. Ďakujeme. To bola naša zlatá Anastázia Kuzminová. Gratulujem. A ďakujem aj Petrovi Smorikovi a pánovi Vonkomerovi. Pekný večer. No a vy máte poslednú možnosť, ak ste tak ešte neurobili, hlasovať za vášho favorita zaslaním SMS-ky v tvare priezvisko vášho favorita na číslo 6664. No a dnes posledný krát si poďme spolu pripomenúť 10 nominovaných. Do SMS hlasovania boli na základe novinárskeho výberu nominovaní títo športovci. Najlepší hráč slovenského olympijského tímu, v súčasnosti pôsobiaci v ruskej KHL, Pavol Demitra. Vodná slalomárka Jana Dukátová je aktuálnou celkovou víťazkou svetového pohára v kajaku a v kanoe skončila 3. Kladivár Libor Charfrajták v seriáli Medzinárodnej asociácie atletických federácií skončil v tvrdej konkurencii 3. a stal sa tiež ako prvý Slovák v histórii samostatnosti majstrom Európy. Anastasia Kuzminová sa stala tohtoročným ziskom zlatej a striebornej medaily na olympijských hrách najúspešnejšou slovenskou zimnou olympioničkou v histórii. Peter a Pavol Hochschornerovci v roku 2010 sa v slovinskom Tacene blísli ziskom 3. titulu majstrov sveta v sérii. Druhý najproduktívnejší hráč olympijského turnaja, konečne aj držiteľ Stanley Cupu Marián Hossa. Biatlonista Pavol Hurajt, ktorý v pretekoch na 15 km získal pre Slovensko historickú bronzovú medailu. Strieborná medaila z olympijských hier v Pekingu a najnovšie víťazstvo na mníchovských majstrovstvách sveta v streľbe, to sú len niektoré úspechy ďalšej nominovanej Zuzany Štefečekovej. Peter Velič sa umiestnil medzi 3 najlepšími cyklistami na najväčších etapových pretekoch Grand Tours. K tomuto úspechu pridal ešte 3. miesto na prestížnej súťaži Vuelta a España. Posledným nominovaným je Robert Vitek, najlepší strelec slovenskej reprezentácie na majstrovstvách sveta v Juhoafrickej republike. Tak, to boli naši 10 nominovaní. No a vy už máte možnosť vidieť tu na pódiu skupinu IMT Smile a Ivana Táslera, ktorí vám zaspievajú svoju novú pieseň Najkrajšie Vianoce. Takže Ivan, aké sú tie tvoje najkrajšie Vianoce? Najkrajšie Vianoce sú predsa s rodinou. Pekne si to povedal. Alebo poznáš niečo iné? Nie, rodina je to najviac. Ivan Tásler, IMT Smile.
na tie Vianoce končilo minulé storočie. Vlhký a studený podnájom, ohrievali sme sa navzájom. Žiarivé sviečky a chuť vína, tak živo sa na to spomína. Úsmevy, dotyky a objatia nedali sa ani porátať. Najkrajšie Vianoce, kryštály, soli, sneží a svieti, zvoní v nás. Najkrajšie Vianoce, aké tu boli, a každým rokom sú krajšie zas. Pamätáš sa na tie Vianoce, na stole tropické ovoce. Krajina natretá na bielo, bosky nielen pod imelom. Modlitby, štedrá večera, čudný tvor staniera pozeral. Koledy 100-krát obohrané, vzala si so sebou do vane. Najkrajšie Vianoce, kryštály, soli, sneží a svieti, zvoní v nás. Najkrajšie Vianoce, aké tu boli, a každým rokom sú krajšie zas. Vianoce, kryštály, soli, sneží a svieti, zvoní